Ale to ja áno, s touto úžasným balíčkom slnečnej kozmetiky a poďme si pozrieť každý jeden výrobok. Je tu na minerálny ochranný faktor 30 a krémik na pleť. Môžete ho použiť úplne v pohode aj pod make-up. Je veľmi ľahký, ľahko sa vstrebáva, obsahuje oxid zinočnatý, je minerálny, čiže je aj určený pre ženy, ktoré sú citlivé na chemický faktor. Veľmi, veľmi dobre prospieva aj masným pletiam, pretože je ľahko vstrebateľný a zanecháva taký matný efekt. Chráni nás pred UVA a UVB žiarením a dodáva nám každodennú ochranu. Ako bonus je vlastne tento zdroj oxidu zinočnatého aj nám bojuje proti predčasnému stárnutiu. Takže úžasný doplnok do našej dennej starostlivosti, a najmä v tomto letnom období. Poďme sa pozrieť na ďalší. Toto je úžasný krém, doporučený aj Skin Cancer Foundation, čiže protirakovinovým centrom na pleť a telo aj pre deti. Dokonca je proti poteniu, proti vode, 80 dní vydrží, 80 dní, 80 minút vydrží na slnku, vždycky treba prekrémovať, prejsť. Tá ľahká konzistencia, ktorú zbožňujem, dievčatá, a na ktorú nedám vlastne dopustiť. Možno prvý krém, ktorý som zažila, pardon, on je ešte zabalený, takže je nový, takže je v ľahkej konzistencie a hlavne, dievčatá, aby ste vedeli, milujem ho v tom, že je určený aj na pleť, aj na telo, je neparfémovaný, nekondomný, reaguje aj veľmi dobre na dráždivosť a alergie, takže keď máte skúsenosť, že vás všetky tieto SPF-ka dráždia, tento nie je nelepivý a ľahký. Normálne môžete ho používať aj pri bazéne, na lyžovaní, aj pod make-up. No a samozrejme tretím výrobkom je gel po opaľovaní, dievčatá. A tento gel ja milujem v tom, že nám chráni pokožku po celom dni na slnku a ja si ho vždycky dávam a chcem sa k nemu dostať. Vždycky si ho dávam po pobyte na slnku. Obsahuje vanilkový lusk a čajovník, má veľmi dobré regeneračné schopnosti a hlavne pôsobí proti spáleninám. Takže vždycky sa natrite po slnku a uvidíte, že aj to opálenie vám vydrží dlhšie.